x na štvrtú, platí tam podobná symetria, rovnaké body sú 0, 1, 1. A zase si vezmeme, že to bude fialová. Ale už sa začína líšiť v nejakých iných bodoch. V prípade minus 2 je to 16. Čiže v prípade minus 2 je to plus 16, to je tu. To isté v prípade 2. Plus 16 je tu, na tejto úrovni. V minus jednotke to bola jednotka, v plus jednotke to bola jednotka, v nule to bola nula. Ostatné hodnoty v prípade minus 3 a 3 už neviem tam vložiť, pretože sú príliš vysoko a zbytočne ich nepchám do Surencovej sústavy. Takže keby som teraz naťahoval ten graf, tak od minus jednotky k nule ide popod. Keby sme tam dosadili nejaké číslo 0, minus 0,5, tak by sme to pekne videli. A potom od tej jednotky stúpa takto nahor až do plus nekonečná na y-ovej osi, ale minus nekonečná na x-ovej. A rovnakým spôsobom to pôjde aj tu, takto popod tú modrú čiaru. A potom to stúpa cez tento bod až nahor. No, takže poďme si to ukázať v GeoGebre. Znovu. Ukážeme si to v GeoGebre. Takže ja tieto ostatné nepárne funkcie zmažem a zadám tam x na druhu. X na druhu je pekná parabola prechádzajúca bodom a 1, 1, že? Zaujímavý bod ešte z tabulky je ten, že prípad minus 1 je plusová jednotka. To znamená, môžeme pridať bod tento, C-čko. To znamená, pre prípad minus 1 je to hodnota 1. A zadajme mocninovú funkciu x na štvrtú. Tu si dajme znova fialovú, ako máme v náčrte. Tak. A keď si môžeme všimnúť, tak naozaj tá fialová klesá v zápornej časti osy x prudšie ako tá modrá. Je to strmší kopček smerom nadol a v tej osi záporne, kladnej časti x alebo v zápornej časti osi, v kladnej časti osi x, tá fialová funkcia x na štvrtú rastie prudšie nahor, rýchlejšie. Ide po podňu na intervale 0,1 a v bode 1,1 sa otáča to poradie a fialová x na štvrtú je už vyššie nad tou x na druhu. Hej. Čiže takto nejak vyzerajú párne funkcie, keby sme naozaj proporcionálne vzali body 1,1. Hej. Tým, že ja som tie body 1,1 znázornil na tej osi x a y neproporcionálne, to znamená tú osi y som si trošku stlačil, tak to potom vyzerá tak, že ledva vopchám ten graf dovnútra, hej, tak aby zodpovedal realite. No, ale software typu GeoGebra nám v tom veľmi vie pomôcť a zjednodušiť toto vnímanie.